sme si to už vedľa rozoberali, ale to, čo je tu, to je všetko. Nič viac. Nič viac sa vás netýka. Vás ako fyzických osôb, ak ste investor ako fyzické osoby, neriešite pre ľudí služby, nezarábate na tom, že ľuďom niečo poskytujete, že zarábate na ich peniazoch, alebo im niečo dávate. Proste obchodujete si s kryptom a zhodnocujete svoje vlastné prostriedky. Nič sa pre vás nemení. Podľa mňa sa pre vás ešte mnohé môže zlepšiť, ale to ukáže ešte čas. Týka sa vás to ale vtedy, ak si nie ste niekedy istí, aké krypto kupujete a či s ním môžu byť spojené nejaké problémy. Preto je dôležité rozdelenie kryptoaktív. Pretože MiCA sa netýka všetkých kryptoaktív. A zároveň nám hovorí, čo to sú tie kryptoaktíva, a na aké účely sa tie jednotlivé kryptoaktíva využívajú a čo keď ich chcem vydať, alebo čo keď ich chcem používať, alebo priniesť na ten trh, čo musím urobiť. To je už presávame do toho druhého bodu, to je tá emisia kryptoaktív a ich verejná ponuka. Dneska v EÚ, keď niekto chcel nejaký token verejne ponúkať za peniaze, alebo ešte to stále platí do konca roka, takže ak niečo máte tu na hlave a pripravujete nejaký dobrý rug-pull, tak rýchlo do toho. Aj keď tako, či je MiCA alebo není MiCA, bude to stále. Takže toho sa nezbavíme a žiadna regulácia ešte výmyselníkov a odrbávačov na trhu nezmenila. Pred pol rokom bol odhalený z najväčších podvodov v oblasti finančných nástrojov na Slovensku v histórii, a doteraz sa rieši za niekoľko desiatok, už stoviek miliónov. A máme tu reguláciu x rokov. Takže hovoriť si, že chránime ľudí. Ale teda, ak budete chcieť emitovať kryptoaktíva, tak tu máte pravidlá, ktoré sa vás týkajú. Ak ich ale predávate za nula, to znamená, že vymysleli ste nejaký projekt a idete s ním von a kryptoaktíva rozdávate, alebo je to fair launch nejaký, viac menej sa vás, nie že viac menej, ale MiCA sa vás netýka. Vôbec. Hej. Preto projekty ako Bitcoin a iné fair launchnuté projekty, dneska Kaspa známa, alebo iné vôbec. Nič sa ich netýka, čo sa týka MiCy. Týka sa to ale ľudí, ktorí by tie kryptomeny chceli ponúkať a zarábať na tom ponúkaní alebo nejakým iným spôsobom na službách s nimi spojenými. Hej. A to už je to obchodovanie s kryptomenami. To znamená, že áno, Bitcoin nie je regulovaný MiCou, ani ďalších x desiatok, stoviek kryptomien, ale keď už s tým chcem robiť niečo, okrem investovania vlastného, tak už regulovaný budem. Hej? Že chcem zarábať na tých službách s tým spojeným. Čiže o tom už je MiCA. Opäť. Čiže emitujem, vydávam tokeny za peniažky, robím rug pull, potom obchodujem s tými kryptomenami, teda ponúkam služby a teda v živote nikomu nič nedodám, takže to tiež. A potom tu máme to je obchodovanie s kryptomenami a poskytovanie služieb kryptoaktív. To sú dve veci súvisiace. No a potom tu máme tú poslednú vec a to je, keď som hovoril o tom slove rug pull, tak to je pojem, ktorý je jeden z mnohých, čo sa deje na trhu, ktoré ničia ako keby tú povesť toho trhu a príjmeli to častokrát práve tie inštitúcie na to, aby tu prišli nejakou reguláciou, lebo my ideme chrániť ľudí. Áno, je jednoznačné a je známe, že veľmi veľa projektov, ktoré sú vydané, sú už vopred jednoznačné signály, že ide o scémový projekt, o nejaký rug-pullový projekt, alebo ja neviem čo všetko. A tá ochrana klientov a zamedzenie manipulácie z trhu má tomu zabrániť. Z mojich skúseností s tomu ale veľmi nezabráni, ale je veľmi pekné, že to tam je, pretože minimálne tie veľké inštitúcie a alebo väčší poskytovateľe na trhu budú mať nejaké jasne stanovené pravidlá, čo môžu a nemôžu robiť. Hej. A či to bude úspešné, uvidíme. Toto je MiCA. MiCA není nič viac. Respektíve je ešte jedna vec, ktorá je veľmi špecifická, ale nepredpokladám, že niekto z vás tu bude vydávať stablecoiny, alebo teda tokeny naviazané na iné aktíva, alebo tokeny elektronických peňazí. To sú
práve dve oblasti, ktoré rovnako MiCA rieši a rieši ich veľmi výrazne. Priamo som povedal, že vlastne možno tretina obsahu MiCA sa venuje týmto dvom témam a sú to vlastne stablecoiny. Hej. Tam je prioritný záujem Európskej únie regulovať stablecoiny, pretože tým pádom si oni chcú udržať kontrolu na trhu. Hej. Na trhu s peniazmi. A vlastne s digitálnymi peniazmi. Toto ale predstavuje celkom zaujímavý problém, keďže táto časť vstúpe do platnosti už 30. júna, čiže už vlastne za 2,5 mesiaca je v účinnosti, je už v platnosti, ten predpis sa už aplikuje na stablecoiny. A je veľmi zaujímavé, ako sa táto situácia vyvinie, lebo najmä vo vzťahu Tetru, menšie ste si to všimli, niektorí burzy už avizovali, že budú asi vyraďovať Tether, pretože ak nezískajú povolenie do 30. júna, a Tether nezíska povolenie do 30. júna niekde v Európskej únii. Dokonca je veľká pravdepodobnosť, že bude naplňať definíciu významného stablecoinu. Vtedy ho bude regulovať už Európska banková, vlastne EBA. Tak nemôžu byť ponúkané takéto stablecoiny na európskom trhu. Hej. A neviem teda, ako sa to do 2,5 mesiaca vyvinie, ale je podľa mňa celkom pravdepodobné, že taký Tether možno nebude pôsobiť od júla na mnohých burzách. Takže uvidíme. A možno nahradia aj eurové stablecoiny, ktoré sú v Európe v príprave. Takže nechajme sa prekvapiť. Typy kryptoaktív. Nadviažem práve na túto tému. Takže MiCA rieši, čo sú to kryptoaktíva. Prečo to rieši? Ten pojem ako keby alebo od tohto pojmu sa potom odvíja nejaká jeho klasifikácia a ďalšie súvisiace zaradenia pre nejakého používanie alebo nejaké iné pravidlá. V podstate tá definícia kryptoaktív je veľmi jednoduchá, máte ju na monitore. Ale rozoberá ďalej práve to rozlíšenie na tokeny naviazané na aktíva, tokeny elektronických peňazí a napríklad práve iné kryptoaktíva, ktoré, ak ste emitent tokenu, tak vás častokrát zaujíma, pripravujem nejaký projekt a už dneska, keď pripravujete nejaký projekt a chcete byť listovaní na burzách, alebo chcete, aby vám niektoré služby napríklad v bankách boli poskytované, vždy dávate legal opinion alebo nejakú analýzu na to, že to nie je security token. Toto platí už vo svojej podstate dneska, ten trh si to zabezpečil sám. A tým pádom, ako keby tá MiCA nebola až tak potrebná, ale akože uviedla to na pravú mieru. Uviedla na pravú mieru, čo je to najmä užitkový token, kto ho môže, alebo akú má definíciu, ako sa vlastne používa. Nie je to ale 100% definícia, nie je to jednoznačné. Ako som spomínal už na predchádzajúcej prednáške, v práve je ešte v príprave 64 vykonávacích a delegovaných aktov, ktoré sú v fáze konzultáciách, takže do konca roka by mali byť, hádam, konzultované a schválené. A oni práve riešia také tieto nejasnosti, kde MiCA vydelegovala, že tak ešte toto nejaký orgán, najmä to je ESMA, alebo rada, alebo niekto vlastne má, alebo nejaké výbory majú prijať bližšie definície, bližšie určenia, aby sme sa na to vedeli hýbať. Najmä hýbať, či to bude finančný nástroj, pretože vy nechcete ponúkať finančný nástroj, pokiaľ naozaj nechcete spadať do regulácie MiFIDu. To znamená, že by to naozaj bol cenný papier. Alebo teda môžete chcieť, hej, ak sa na to cítite, ale to schvaľovanie potom už je o mnoho náročnejšie takéhoto tokenu. Čiže už ten samotný token ako taký už je považovaný za cenný papier a musíte získať povolenie na jeho uvádzanie na trh. Čiže nie získať povolenie už len ako nejaký samostatný CASP provider, hej, ale keď už idete emitovať takýto token, ktorý je cenným papierom, tak potrebujete získať už schválenie jeho. Lebo na bežnú emitáciu tokenov, ako sú iné kryptoaktíva, užitkové tokeny, žiadne povolenie nepotrebujete. Musíte len naplniť pár povinností, ktoré sú v zákone napísané. To jedno najhlavnejšie je, že vydáte white paper. Opäť trh, ja som si to už vyriešil tiež sám, lebo tie white paper sa už vydávajú a je absolútne bežné, že sú vonku. Hej. A
A častokrát podľa toho práve považujete projekt za dôveryhodnejší, najmä keď si ho prečítate, či vám to dáva nejakú logiku. Ale ten white paper naozaj je teraz už presne daný, čo musí obsahovať. To je, keď ste presne vynikali cenné papiere, bol tam prospekt. Hej? Tak teraz máme white paper. Je ale taká sranda, že hovorí sa, že vlastne, alebo z Mike je napísané, že nemusí to, že to nepodlieha schvaľovaciemu procesu. To znamená, že len oznámite ten white paper, hej, 20 dní pred verejnou ponukou tokenov. Ale zároveň je tam napísané, že vlastne regulátor, ktorému to oznamujete, má niekoľko povinností a práv voči tomuto white paperu. A oni vám napríklad môžu pozdržať ponuku, alebo neskôr aj zakázať ponuku takéhoto tokenu a kopec ďalších iných práv. Takže to, že to je len oznámenie, nie je úplne pravda. Ale povedzme, keď splníte tie definície, ktoré naozaj v tej Mike sú napísané a budú ešte aj v niektorých tých ďalších vykonávacích predpisov, čo ten white paper má obsahovať a tak ďalej, tak akože je malá šanca, že vám to NBS-ka u nás zamietne. Alebo zamietne, že vám to pozdrží alebo zakáže emitovať takýto token. Hej, lebo ona je tiež obmedzená v tom smere, že vám to zakáže iba v prípade, ak naozaj je to v rozpore s MiCou alebo s niektorými inými nariadeniami alebo smernicami. Takže poväčšine chcete naozaj, aby to bol nejaký užitkový token alebo iné kryptoaktívum, ktoré nepodlieha regulácii. Tým pádom naozaj si len splníte tie svoje povinnosti oznamovacie a bám, idete von a predávate a zarábate a token si žije a všetci sme šťastní. No. Čo sa týka tých poskytovateľov služieb s kryptomenami, áno, ten zoznam bol aj vedľa. Ten zoznam sa viac menej týka všetkého, čo na trhu môžete robiť. Čiže viete si to tam vždy niekde zapasovať. Podstatné je, že naozaj ide o poskytovanú službu. Hej. Mnohí ľudia si presne mysleli opäť, jak doteraz to platilo, že aj to, že investujem s vlastnými prostriedkami na vlastné účely, tak tu budem niekde spadať. Nie, nespadáte, dokonca v Mike to tam je presne uvedené. Dokonca je uvedené aj to, že ak máte licenciu mimo EÚ, v nejakej inej krajine a neposkytujete služby priamo v EÚ, hej, a jedná sa o nejaké výnimočné obchody, a hlavne tým spôsobom, že si niekto vyhľadal sám vašu platformu mimo EÚ a sám ako keby inicioval ten obchod, takisto toto nespadá pod reguláciu MiCy. A toto verím, že toto ustanovenie budú využívať mnohí, lebo poznám, že sme nielen my na Slovensku dobrí špekulanti a vymyslíme niečo, aby som to mohol robiť z tých Seychelles a z BVI a tak ďalej. Takže už sa na to teším. Ale samozrejme, presne to tak platí aj dneska, hej, že aj dneska to viete robiť z tých iných krajín a vyhnúť sa tej regulácie a všeličomu, ale nie je to také jednoduché. A stojí to pomerne veľa peňazí to zabezpečiť, aby ste to mali právne dobre podchytené. Čo je také náročné na tom Bitlink aspoň? Doteraz ste nemali žiadnu povinnosť. Takmer okrem AML-ka. Hej. To znamená, že ste museli čekovať vašich klientov a keď ste to robili fakt, že dobre, tak vám ani tá banka nezatvorila účet. To fakt dobre to robiť znamenalo, že ste si dokonca aj overovali coiny, či náhodou nie sú z nejakých nelegálnych činností. Máme takých klientov, ktorí to robia a fungujú v bankách, samozrejme vo veľčom objeme nie na Slovensku, ale v Európe sú banky, ktoré vám ľudia otvoria účet a fungujete. Ale dneska tie povinnosti budú rapidne horšie. Myslím si, že, jak som povedal, vedľa 80% trhu to nemá šancu splniť, ako to personálne obsadenie možno ešte nejak dáte. Veľká výhoda je to, čo povedal aj Daňo Ďuriač vedľa, že nebudete musieť mať preukazovať skúsenosti z finančného trhu. To znamená, že som pracoval pre nejakého finančného agenta, alebo pre OCPčko, alebo banku, alebo neviem čo, Naozaj budete vedieť rozličnými spôsobmi preukazovať prax z kryptotrhu. Hej. To je super vec. Na čo môžu mnohí ale naraziť je to IT zabezpečenie.
Musíte byť naozaj v súlade s DORou, čo je vlastne technická odolnosť finančných systémov. To znamená, že softvery, ktoré budete používať, sú fakt, že namakané a bezpečné. Celý ten systém spolupráce alebo fungovania je OK. Ale ja si ešte myslím, že tá najhoršia vec bude tá tretia, a to sú tie procesy. Tie procesy sú spojené trošku s tými ľuďmi a ešte s dodatočným vybavením, a to je to compliance, ktoré prináša nám veľa roboty, takže budeme sa my tešiť, teda uvidíme, ako právnici, ale napriek tomu budete musieť mať interných ľudí, ktorí musia byť vyškolení, musíte mať nastavené interné procesy medzi komunikácie, medzi vedením, compliance oddelením, obchodom a tak ďalej a tak ďalej. A keďže väčšina ľudí dneska pôsobila na trhu ako samostatné jednotky, možno s kamošom, tak ako neviem si predstaviť, že budú fungovať ďalej. Ale minimálne to bude možno cesta, aby ste sa spojili viacerí a urobili si nejaký projekt a brali to vážne. Čiže preto 80% trhu nesplní tie podmienky podľa mňa, alebo si povie, že kašlem na to a bude fungovať na čierno na trhu. A tak fungujú aj tak mnohí aj tak dneska. Takže. No, len budete mať dneska autoritu, ktorá vás vie pokefovať. Zmení sa niečo na daniach po Mike? Hneď nie, ale časom určite áno. Ako som už spomínal, my sme mali asi mesiac a pol dozadu veľké stretnutie na ministerstve financií, riešili sme práve účtovanie kryptomien pre Kaspov, keďže budú musieť pre nich prijať osobitné pravidlá účtovania a postupy, ktoré súvisia s zákonom o účtovníctve. Ale pri tej príležitosti tam budú musieť byť aj nejaké nové definície, ktoré asi padnú do zákona o daní z príjmov. Predpokladám asi aj do zákona o účtovníctve, ale to nie je tak podstatné. Čiže padnú do zákona o daní z príjmov. A ak sme tú tému začali vlastne vysvetľovať na ministerstve financií, začali sa baviť vlastne, čo je to ten blockchain, prečo je dobrý. A začali konečne tak akože trošku chápať, a bolo to veľmi milé, musím povedať, že začali chápať, prečo je to dobré. Oni mysleli, oni tomu fakt nerozumeli. Jedna reakcia bola neskutočná, ktorá mi vyrazila normálne, že dekel z hlavy, že pre mňa je jediným zdrojom peňazí a zmyslu ľudská práca rukami. Tak akože ťažko ako takto vysvetľovať potom niečo. Hej. Myslím si, že už sú iné veci, ktoré zmenili tento prístup. To sa netýka len krypta. Takže, ale nakoniec sme odchádzali s tým, že vlastne bolo vysvetlené, prečo to krypto naozaj je dobré. Boli vysvetlené nejaké roviny, ako ho chápať to zdaňovanie, v akých fázach, hej, že krypto je niečo nadstavba nad tým reálnym svetom do veľkej miery a keď nastáva ten moment zdaňovania, či priamo už v tom svete virtuálnom, alebo až presahu do toho offline sveta, hej. Ale veľmi dobrá tam bola jedna akože taká reakcia, ktorá ma vyčarila úsmev na tvári a lepší deň, keď vlastne poverená šéfka od štátnej tajomničky povedala, že ona má mandát na to, aby zmenila alebo obnovila a znova začali prekopávať kapitálový trh. Čiže to sa netýka len krypta, ale všeobecne kapitálový trh. Neviem prečo dostala také poverenie, ale viem si predstaviť, že asi treba vybrať viac na daniach a asi netreba, nie je z čoho vyberať. Už, však ľuďom, podnikateľom sme už zobrali a ešte zoberieme viac, ale tak musíme sa zohnať asi nejaký kapitál. Kapitál, ktorý tu bude fungovať, možno sa prejme aj na spotrebu a bude sa míňať. A možno, že oni začínajú chápať, že ten kapitál sem príde iba v prípade, ak bude nejak pozitívne motivovaný. A pozitívne motivovaný ho viete jedine, okrem toho, že tu vytvoríte vhodné prostredie, podnikateľské a ľudské, tak aj daňami, alebo teda hlavne daňami. Takže verím, že sa to zmení. Na tie otázky, že či hodlované krypto, vieme sa o tom baviť, bolo, že určite áno. A myslím, že to je najväčšia logická cesta, čo sa bude tlačiť. Ja som priam presvedčený, že sa nám to podarí možno že od roku 2025 presadiť, že aspoň ten hodl bude zdaňovaný príjemnejšie. Bude sa určite riešiť otázka aj zdravotných odvodov. Postupne.
takisto tomu veríme. Takže zmení sa to aj pod tlakom EÚ, mimo tej slovenskej scény, pretože už na stole v EÚ sú otázky rovných daní, harmonizovanej daní z príjmu, ako samozrejme to je otázka ešte ďalekej budúcnosti, ale ďalekej na úrovni EÚ sa možno bavíme v horizonte 5 až 10 rokov. Ale tým, že tá MiCA zavedie jednotné princípy v celej EÚ, definície, povedzme tie prostredia na licencovanie a tak ďalej, tak tie štáty budú musieť niečím možno zabojovať, prispôsobovať si tie legislatívy. Bude tam tlak aj z toho Nemecka, z väčších krajín, kde to hodlované krypto naozaj má lepšiu pozíciu. Momentálne v strednej Európe, a nie v strednej Európe, v strednej, južnej Európe sme na tom najhoršie. Naozaj tých 38,5 je smrteľných pre fyzické osoby a viete s tým urobiť iba niečo cez SROčku. Takže pozitívna cesta tu podľa mňa je. Odporúčam každému, držte, hodlujte alebo si minimálne časť portfólia tak oddelte a keď príde ten správny moment, že to nezdaňovanie tam bude, tak potom to zameňte. Ono to raz príde, určite to raz príde. Hej. A keď budete mať Bitcoin na milióne, tak potom odídete preč a zdaníte to tam. Takže 2025 bude to lepšie, teda aspoň to tak vyzerá. Ďakujem vám za pozornosť. Som tu teraz a kľudne sa pýtajte, čom vám viem poradiť.